160 km. Sme prešli na koniec, sme tu. Na jazere. Krásne nám je tu. Ani pusinku nedostanem? Za to, že sme tu? Poď si po ňu. Poďme sa tam prejsť. Čo ti ma to zlapilo? Ľubíš ma? Áno. Tak, to veľmi, jak to je, ale jazero. Tak, aha. Aj psík tam behá. Poďme. Môj zlatý, môj zlatý. Jak super. Ja som taká rada. A to zhrubý ľad je.